Viete, prečo sa tak volala? Lebo chodila do školy. Lienka školienka mala veľa kamarátov, ktorí sa vám teraz predstavia. Ja som Lienka školienka, rada chodím do školy. Učenie mi prináša veľa zábavy. Chcem byť múdra ako iné deti v prvej triede, preto každý deň ma práve tam nájdete. Samoty sa zlatými krídlami. Keď vyletím, že nie všetko sa podarí. Kto zaslúži si toho odmeny, kto potrebuje, tomu poradím. Ja som sa bojíš. Máte doma spiny na zemi, rukách a činov. Potešíte mňa po bomboku. Vodu mi zo šampontou berú. Nemám rada, radšej chodím sa ošmúdaná. Ja som včielka Madlenka. Ak máte radi sladký med, včielka Madlenka priletí k vám hneď. Liečivé bylinky poznám ako svoju dlaň, ak treba, korénu ich natrhám. Ja som čmen, čo ľúbi rímy. Všetko spravím iba s nimi. Medovinu tu mám rád, no nezabúdam kamarátom pomáhať. Hopkam ráno, hopkam večer, hopkam si aj po obede. V obchode u Cipriána, čo chcete, to vždy nájdete. Občas bývam namrzený, ale to sa s kamarátmi razom mení. Ja som dažďovka Anka. Mne Anke nie je ľahké prechádzať sa v daždi a domček mokrý pritom mať vždy. Nohy nemám, v zemi bývam, o suchom peknom byte snívam. Zborná som prišiel, zdá sa mi to ako včera. Ľúbim buchty a som fúzať batosféra. Aj keď dlhý som z čas jedla konár, dobrák som a vychytený stolár. Obletá som a rozprávky ma bavia, mravec vymýšľavec sa pred vami kláňa. Nezavriem ústa celý deň, svoje príhody vám všetkým rozpoviem. Silitej mám ako slon, na chrbte mám celý dom. Je pravda, že som trochu pomalý, meno kreme mi až mi rodičia dali. Kločku tutlem, ale viem vtečko, volajú ma Lohať tetko. Tetko, plný vagón mám, láv ich ostatným odovzdávam. Ja som koník Ciprián, hopkám ráno, hopkám večer, hopkám si aj po obede. V obchode u Ciprián, čo chcete, to vždy nájdete. Niekedy bývam namrzený, ale to sa s kamarátmi razom mení. Ja som moja Zoja. Gazdenky, tie sa ma boja, ja som prosím moja Zoja. Nebolo, ja na lúke triedím odpad a nad smetím robím dozor. Zborná som prišli, zdá sa mi to ako včera, ľúbim buchty a som fúza z batocera. Aj keď dlhý som čas zjedle konár, dobrák som a vychýrený stolár. Raz Lienka školienka ochorela.
to ťa bolí. Ak áno, zajtra nesmie do školy. Boli, ha, hači. A ako, kamaráti, pomôžte mi dáko. Šmej, kolomel, rýchlo výlet sem. Ktože ma to volá? Pozri, školienka je chorá. Prechladla si, treba konať okamžite. A vy dvaja, čo stojíte? Bombucha, ty dones deku. Cyprian, ty skoč pre Marlenky. Ach, školienka, som má teraz zle. Natrháme kvietky, z ktorých vyzdravie. A aké? Harmanček. Koľko ho treba? 5 kvietkov. 1, 2, 3, 4, 5. Vyliečia školienku hneď. Čo ešte nazbierame? Koľko ho treba? 5 kvietkov. 1, 2, 3, 4, 5. Vyliečia školienku hneď. Čo ešte nazbierame? Koľko ho treba? 5 kvietkov. 1, 2, 3, 4, 5. Vyliečia školienku hneď. Čo Ešte nazbierame. To je všetko. Uvaríme rýchlo čaj. Ja do neho medu dám. Počítame spolu 1, 2, 3, 4, 5 a pritom pošleme cukrorovú drž. Nedovolne pinke či randine, aby boli oni vždy na vine. Nemôžeme sa odkurávať, učiť sa čím veselo zabávať. Nazbierame kvietky, uvaríme čajíček, ochladíme a pridáme sladký hreníček. Počítame spolu 1, 2, 3, 4, 5 a pritom pošleme cukrorovú drž. Ach, či je dobrý voňavý, tuším, už hrdlo neboli, ani hlavka. Kamaráti, ja som zdravá. To je skvelé, zasa budeme sa spolu hrať